Naživo z Goethe-Institutu v Bratislave. Radio 1. Live aus dem Goethe-Institut Bratislava. Die Radio 1 Radiobrücke aus Bratislava wäre wie all unsere Radiobrücken in den vergangenen Jahren nicht möglich ohne das Goethe-Institut. Wie auch in den vergangenen Jahren ist das Goethe-Institut unser Ratgeber, Gastgeber und auch ganz praktisch unser Studio hier in Bratislava. Pozri sa do mňa, ako do divokej vody. Pozri sa do mňa, ako do hlbokej studne. Pozri sa do mňa, ako do blížiacej sa búrky. Pozri sa do mňa, do mňa, do mňa. Ak sa bojíš, ak sa bojíš hlúbky, ak sa bojíš, tak len sama seba zlatá. Ak sa bojíš, ak sa bojíš hlúbky, ak sa bojíš, tak len sama seba zlatá. Viem, boj už dlho trvá, ale kto ten čas počíta, iba ty, iba ja. Viem, je dobré žiť usporiadaný život, ale lepšie je sa presekať priamo rýchlo k srdcu. Ak sa bojíš, ak sa bojíš hlúbky, ak sa bojíš, tak len sama seba zlatá. Ak sa bojíš,